rok 2011. OK, prezentujem moju bandu. To sú PMA4. Zdravím všetkých, čo sú tu a teraz. Zdravím porotu, učiteľov, raditeľa. Zdravím moju bandu, yo, PMA4. Zdvihnete ruky hore, tak to sú oni. Tak to sú oni, s ktorými chodím už 4. rokom do tejto školy. Ale za tie 4 roky sme sa hovno naučili, takže máme čo robiť, abychom to dokázali. Dokázali čo? No predsa maturitu. Je to jediný dôvod, prečo vlastne sme tu. Viem, že nebude to ľahké, ale dám do toho všetko. Život bez maturity, no ten sa žije ťažko. Tomu brachu ver, ja to dobre viem. Zažil som chudobu, ktorú nikomu neprajem. Preto študujem, cestu si budujem.